Agresor, dis na syfilis. Čo máš ešte? Aký máš ešte choroby? Si tu na narobí. Dávaš pičovinu, kokotko, ty som si sám seba. Čo tu robíš? Jeba. Jo, kto je kráľ, kto tu dáva? Kto začal repovať a kto smer ujebal? Ja, a ne ty. Ty vyjebaný škrátek, pojebaný kárek. Môžem na to jebať, očal som ti párek. Jo, toto je moja sloha pre teba. Kamo, ja som pičko z dola, iba ozdoba. Ja to že vraj dávam na piču. Na ty máš syfilis, ty kokot, vypadáš ako Pikachu. Jau, a kde si ho dostal? Ty kokot, čak si sa pri každej žene posral. Kto si, čo si, a kde si bol? Mám tu piči kamaráde, zapichnem ťa ako kvôl. Jau, toto je rap a toto je môj svet. Toto tu nadávam veľa rokov. Ty kokot, ty fet, ty vyjebaná smaha. Čo ty vieš o dise, keď ti bola tvoja mama naha? Jau, dal som ťa dole. Ne som pozer, som navždy tu na nohe. Zajebem ťa aj novým disom. Môžeš sa tu dávať hore s tvojim rapovým nisom. Jau, si iba škrátek a kárek. Mám piči, došťal som ti párek. Si iba škrátek a párek. Mám piči, došťal som ti párek. Jo, kde si bol a kde si? Mám to piči veci. Kokot, máš ošťaté veci. Si celý dosraný. Nemôžeš vidieť nič iné, kamaráde sfackaný. Ja vím, je to na piču, keď si kokotko a lížeš si vlastné rany. Ja to nemôžem, ja som predsa iba dokapaný. Nemôžem za to, nemôžem. Si kárek, mám piči, Marek, hovor si čo chceš. Repuješ len pičoviny, na si pritom chlasteš. Kamaráde, ja idem z driny. Ja to tu nadám, aj keď sa pojebeš. Môžem na to jebať, tvoj label je len kokotina. Si robe, mám piči, dávaš kokotiny. Mňa to neničí, mňa to posúva len ďalej. Aby som ti zase naložil po rokoch, kokotko, však si len nalej. Daj si aj za mňa vínka, budeš dopity, ty vyjebaná svinka. Ja, ty pojebaný kárek, škrátek, rozjebem ťa jak vyjebaný papek. Čo, aký dis, čo kde bolo? Nová škola, nové slovo. Bracho, dám to aj keď nebudeš chcieť. Dám to aj keď sa poserieš, ty kokot, môžeš aj umreť. Ja. Čau, a ty som z kamarátstva. Aby si nemyslel, že robím také zverstva. Aby si nemyslel pičoviny. Ja viem, všetci ideme do hliny. 20%, všetci tam raz budeme. Ale ako žijeme, tak to tu zajebeme. Chápeš? To není dis, to je syfilis Marek. Pošťal som ti párek, ty vyjebaný darček. Dostali ťa iba na Vianoce a teraz ťa musia živiť ty kokot jak vyjebané zverce. Čau, to je sranda dis. Syfilis, presne tak ako si povedal, máš syfilis, si pojebaný král. Nevíš to tu dať, pretože si spál, keď ja som dával, chápeš?